Milan, aká bola najťažšia a aká najpríjemnejšia scéna v tomto filme Miki? Najťažšia a najpríjemnejšia. To bolo takto. Že... Nie, ja poviem takto, opačne. Ja som herec, keď mám teraz, že na ďalší deň, že čo mám točiť, pozerám si, že... A zdanlivo tie najťažšie scény, ja sa na ne najviac teším. A tie najľahšie, zdanlivo ľahké, sú pre mňa najťažšie. Vysvetlím prečo. Pretože tie ťažké scény, či emocionálne alebo fyzicky, sú pre mňa vždy výzvou. A vždy sa na to o mnoho viac teším. To znamená, že tento celý film bol pre mňa výzvou, ale zároveň som sa na to tešil. A práve paradoxne, temné scény, ktoré tam boli, alebo že dávime tomu, že krvavé scény, na tie som sa tešil úplne najviac. Pretože vy sa ako herec hráte, viete, ale v prvom rade vy vraždíte, ale v prvom rade dávate pozor na toho herca, ktorý hrá toho zavraždeného. To znamená, že vy ste miermilovný herec. Ide o to, ako to stvárnite. No a ako sa hrali napríklad scény s matkou, ktorú hrá Anička Javorková? Boli to niektoré situácie, boli veľmi ťažké, pretože pozrie sa do očí svojim rodičom ako syn a dajme tomu im klamať. Alebo napríklad veľmi, veľmi zaujímavá a ťažká situácia bola, keď vlastne... som stále chcel žene klamať o tom, že čo ako keby robím, tá moja postava, a o tom, že neviem si to predstaviť, že vlastne tak zaklamem a tí druhí už vedia, ako sa to, ako, čo sa deje. To boli zaujímavé scény. Preto mne sa aj ten scénar páčil, pretože není pomenovaný alebo není písaný, že všeobecne, ale my ideme vyslovene, že do kuchyne, vyslovene do kuchyne tej rodiny. A pre mňa bolo ani nie tak zaujímavé, že pohľad toho Mikuláša a toho brata, ale pre mňa bolo zaujímavé, ako to vníma jeho žena, ako to vníma jeho matka. To bolo pre mňa najzaujímavejšie asi. Preto sa mi to veľmi páčilo. A to, ako to bude gradovať ešte potom, tak to bude ešte len veľmi zaujímavé. No, ženu hrá Rebeka Poláková a tá sa vyjadrila, že miestami mala pocit, že to nie je Milan, ale to je Miki. Aj vy ste sa miestami cítili naozaj ako Miki, že už ste to neboli vy herec? Neviem, ja som sa snažil sústrediť. Ja som sa snažil sústrediť na každú situáciu. Vymyslel som si proste ten charakter, ktorý vlastne sa nesnažil byť kopiou, ale inšpirovaný tou postavou. A vlastne, áno, aj Rebeka, aj Anička boli, tiež som mal pocit, že sú moja žena a ona moja matka, jednoducho. Myslím, že to bolo veľmi, veľmi dobre obsadené, že to tam zapadlo, že sme si vlastne tie situácie užívali, aj tie náročné.